Novomešťanom známy Adrián Dio Dedík, hlavne ako vedúci skautského zboru, chcel aj v čase koronakrízy udržať kontinuitu akcie Za krajšiu kamennú, ktorá pripadá na Deň zeme. Zisťovali sme, v akom stave je naša obľúbená lokalita. Táto akcia je všeobecne už roky taká ako obľúbená. Samozrejme tento rok s tým počtom otriasla vlastne táto spomínaná koronakríza, ale stretlo sa na 14 ľudí, ktorým nie je ľahostajná teda naša kamenná. A myslím si, že sme spravili to, čo sme chceli a vlastne akcia bola úspešná. Keď si spomenem na tie prvé ročníky, to boli 90. roky. Táto časť bola vyslovene ako periféria Nového mesta. To boli tóny odpadu, my vždycky v spolupráci s technickými službami vlastne vždy sme potom následne ten odpad teda museli dostať na skládky. Tu pomáhali nákladné automobily, vyslovene to boli liasky a 60-70 mechov odpadu nebol žiadna výnimka. Aj keď minulosť znie až hrozivo, dnešné dni sú predsa len svetlejšie. Skutočne posledné ročníky sa zďaleka nepodobajú tým prvým. Vyslovene je to vo veľmi dobrom stave. Samozrejme vždy, ako som povedal na začiatku, vždy sa nájde niečo, čo sa dá zlepšiť. Naša kamenná dostala krásny drevený darček, ktorý od tohoto roka bude zdobiť vstupné rázcestie. Stojíme pri informačno-náučnej tabuli, ktorú som teda veľmi rád, že sa podarilo v podstate ju osadiť tu na pri teda Novom meste nad Váhom. Bol to projekt Lesov Slovenskej republiky a hľadali, vytipovali územia, kde by sa to teda hodilo a zaevidovali tiež teda našu snahu teda sa starať o tento kút. Tak sme radi, že nám tá tabula bola pridelená a vlastne vo februári tohto roku sme ju osadili a dá sa z toho vyčítať aj dozvedieť hlavne čas rozkladu tých odpadov, o čom vlastne celá táto problematika je. Evidentne si začíname uvedomovať, že o naše prírodné miesta sa staráme len my sami, v dobrom i zlom. Radovan Masár, Televízia Pohoda.